Starobylé mesto Skalica je rodiskom a pôsobiskom mnohých osobností. Františkán kazateľ Páter Paulín Bajan je jedným z najvýznamnejších barokových hudobných skladateľov. V Skalici sa zhodou okolností priamo nenarodil, ale napriek tomu je to jeho rodné mesto. Tu prežil veľkú časť svojho života, ktorý zasvetil františkánskej reholi. Páter Paulín Bajan sa narodil 12. apríla roku 1721. Zhodou okolností vtedy práve im vyhorel dom, takže sa narodil vo Vrádišti, kam boli presťahovaní, ale ako prestavali zhorený dom, tak sa vrátili zasa do Skalice. Pravdepodobne teda jeho rodný dom sa nachádzal na Kolárovej ulici. Slová, ktoré budú nasledovať, nie sú odo mňa, ale od mami a boli mi ako už zrelšiemu a chápavejšiemu odovzdané takto. Milý synu, pre tebou som skúsila dva bolestivé pôrody a mala som pri nich viaceré pomocnice, ktoré ma povzbudzovali. Ale keď si sa ty narodil, nemala som pri sebe okrem Boha nikoho. Lebo keď som 12. apríla usilovne pomáhala robotníkom na stavbe domu v Skalici, pocítila som, že už čoskoro prídeš na svet, a tak som sa bez slova vychytila naspäť do Vrádišťa a len čo som vošla do izby, v momente si sa narodil. Keď som sa dala trochu do poriadku, vstala som, umila som ťa, zaviazala a, ako sa to robieva, zavinula do plienok. Pre tvojho staručkého deda Martina Jakubačoviča to bola nesmierna útecha v útrapách. Ale pretože sa zvečeriavalo a mne, chvala Bohu, pôrod ľahko prešiel, nachystala som večeru pre tvojho otca Štefana a pre tých, čo s ním v meste pracovali. Večer prišli, najedli sa a keď potom uvideli, že už si na svete, ďakovali Bohu a čudovali sa, ako taká útla matka môže mať ducha takého pevného, že ani hrôzy požiaru mu neublížili, ani námahy na sile nič neubrali. Toho dňa som teda ja, najnehodnejší, uzrel svetlo sveta a hneď na druhý deň som v kúpeli sviatostného krstu dostal meno svätého mučeníka Juraja. Jeho starý otec Martin Jakubačovič pochádzal z Radimova. Bol vzdelaný bakalár Trnavskej univerzity a prešiel sem do Skalice, kde pôsobil ako zapisovateľ alebo taký notár. Jeho syn Štefan a otec vlastne Juraja Bajana bol v mesiarskom cechu a používal tiež priezvisko Jakubačovič, ale už aj sa podpisoval alias Bajan alebo Bajan alias Jakubačovič, takže to meno prešlo aj na mladého Juraja a Paulín dostal to meno z františkánskej rehole. Zakladateľa rádu menších bratov, ľudovo označovaných ako františkánov, považujeme svätého Františka z Assisi, ktorý spolu s Dominikom patrí k zakladateľom stredovekých mendikánskych, teda žobravých rádov. Tieto sa na rozdiel od ich predchodcov už sústreďovali do miest a pôsobili medzi ľudovými vrstvami tejto mestskej spoločnosti, po prípade medzi nižšími vrstvami ľudu, kde sa snažili hlásať evanjelium. Práve františkánsky dôraz na prísnu chudobu viedol potom k vzniku viacerým vetvám v rámci františkánov a tieto dve základné vetvy, ktoré môžeme potom prakticky pozorovať až do dnešných čias, boli prísnejšia vetva observanti, ktorí hovorili, že nielen františkáni ako jednotlivci, ale ani ako rehola nemôžu vlastniť majetok, kdežto konventuáli boli za to, že aby aspoň rehola mohla vlastniť majetok, hoci jednotliví františkáni ako reholníci nemohli vlastniť vôbec nič. Tu v Skalici kláštor, ktorý vznikol v polovici 15. storočia a bol založený pátrami, ktorí prichádzali z Bosny, patrí práve
tomuto prísnejšiemu observantskému smeru. Najstarší asi dokumentovaný kláštor v rámci Uhorska bol v Ostrihome, tu na Slovensku, už pred tatárským vpádom okolo roku 1230 to bolo Trnava. V Skalici sa spomína už 1442, že tu bol tzv. Bosácky kláštor, teda odkazuje to na týchto observantov prísnejšiu reholu, ktorí prichádzali z Bosny. Páter Bajan, tým, že pochádzal z tohto regiónu, tak sa potom stal i členom tejto observantskej rehole. Popri františkánoch, ktorí sú považovaní za prvý rád, existuje aj ženská veta, klarisky, tzv. Druhý rád, ale existuje aj tretí rád, alebo terciári, čo boli vlastne laici, ktorí sa snažili v svojom živote žiť podľa príkladu svätého Františka Asiského, tu priamo pri Skaliskom františkánskom kláštore. Títo terciári, čo mám písomné záznamy, boli založení v roku 1744 a členkou tohto terciárskeho združenia bola aj Bajanová matka, ktorá bola i ako terciárka v tomto františkánskom kostole napokon pochovaná. Moja Bohom požehnaná matka Anna Pokorná, ktorú spolu s otcom Štefanom Bajanom predišlo do večnosti 9 detí z ťaby druhu Felicitas, priala si od Pána, aby mňa posledného ako Nikodéma zachoval pre jej budúci pohreb. Aj sa tak stalo, lebo v 8. roku môjho kazateľstva, 13. januára 1769, o 5. hodine rannej, zaopatrená sviatosťami, vydýchla naposledy. Vyše roka nevládne ležala na lôžku a až do smrti bola pri plnom vedomí. Podľa jej želania som ju ja, nehodný jej syn, s povolením skalického farára, veľa dôstojného pána Michala Zrubca, slávnostne pochoval do krypty nášho kostola pod kazateľnicu. Do hrobu sme ju uložili v terciárskom habite, ktorý medzi bratmi a sestrami tretieho rádu prijala ako jedna z prvých. V tejto krypte odpočíva sama pod veľkým kameňom z červeného mramoru, ktorým sa nedá len tak ľahko pohnúť. Bajan prežil svoje detstvo v Skalici, chodil na jezuitské gymnázium, vzdelával sa v hudbe, ale aj vo výtvarnom umení. Bol veľmi schopný, čo sa potom prejavilo aj v jeho ilustráciách, pri jeho spisoch, pri kázniach a jeho autobiografii. Potom prešiel študovať do Pruského ako františkánsky novic a filozofiu a teológiu študoval v kláštoroch v Jagri, vo Vacove, v Leviciach. A neskôr prešiel aj do Trnavy a dlho pôsobil aj v maďarských kláštoroch. Jeho túžba byť kazateľom sa splnila, keď sa vrátil vlastne do Skalice po jeho pútiach po iných kláštoroch a začal vlastne kázať od roku 1760 až 71. Týchto 11 rokov kázal aj vo farskom kostole, aj vo františkánskom kostole a tiež kázaval aj pútnikom, napríklad v Šaštíne, ale chodil aj do Kútov, do Kbelov, v Radošovciach, v Uníne a podobne. Chodil často aj na Moravu, do Hodonína napríklad, alebo do Veselí nad Moravou, alebo do Žarošíc, do pútnického miesta, alebo do Vracova.
roku 1760 sa v Skalici gvardiánom stal páter Anton Preso, skvelý človek, ibaže mal veľmi vysoké nároky. Pramálo ho uspokojovalo moje organovanie a tak mi pridelil aj iné povinnosti. Poprvé, zavesil mi na krk starosť o sakristiu, pretože páter Celestín Tesárik chradol pre suchoty a keď potom umrel, sakristii dal s Bohom. Po druhé, urobil ma tiež výbercom milodarov, ktoré sa v meste zvyknú žobrať po domoch. Po tretie, v júli sa mi sladko zaliečal, či by som sa vraj nepodujal kázať na striedačku s kaplánom vo farskom kostole v nedele a vo sviatky, pretože pátra Gottfrieda Hubalíka, ktorý dovtedy vykonával túto prácu, chcel dostať k farárovi do Hodonína. Ja keď som to počul, reku, nič mi nemôže byť milšie. Na to mi hneď povedal, že prvú kázeň nech si pripravím na sviatok svätej Márie Magdalény a spomenutého pátra poslal do Hodonína. Tak som si teda naostril pero a premýšľajúc o obdivuhodných Božích cestách, nedbal som na prebdené noci a pripravoval som si kázne. Najmä na tej prvej o svätej Magdaléne dal som si poriadne záležať a v určený sviatočný deň som ju celý naradostený predniesol. Poslucháčov ale bolo málo. Keď som však 22. júla kázal znova, bolo už ľudí viac, ba postupne začali prichádzať aj páni z mestskej rady, aby ma videli a počuli. A pretože sa mi kázeň často dobre vydarila, už v auguste na sviatok premenenia pána boli lavice plné. A tak sa často stávalo, že keď som išiel kázať do farského kostola, aj ľudia, čo boli zvyknutí chodiť k nám do kláštorného, prišli radšej za mnou. Je autorom celkovo 15, ale jeden sa nezachoval, kancionálov, potom písal antifóny, litánie a latinsky písané omše. Jeho kázne spísané do štyroch zväzkov obsahujú vyše 600 kázní a sú spísané na 4000 stranách. Aj vidíme, že v tých kázniach sa ten jazyk, dialekt, práve kde sa Baja nachádzal, tak sa tam tie nárečové slová dostávajú do jeho textov. Od roku 1760 sa vo svete začal rozmáhať svetácky duch a ľudia sa začali obliekať a správať podľa cudzokrajných zvykov. Táto svetácka choroba nebezpečne nakazila aj mesto Skalicu a tak ju znetvorila, že v roku 1771 sa tu sotva našla význačnejšia osoba, ktorá by sa obliekala do našineckých šiat. Obzvlášť sa to dotklo zovňajšku žien. Tie začali nosiť kapucne ako mnísi a vlasy si viac nenechávali dlhé, ale strihali si ich nakrátko a upravovali do všelijakých účesov, sama vlna a kučera. Čo k tomu dodať? Slobodné dievčatá nosili čepce ako vydaté ženy a spolu s vonkajším zjavom na nepoznanie preonačili aj svoje móresy. Po hudobnej stránke je určite zaujímavý páter Pavlín Bajan, aj po literárnej stránke, aj po jazykovej stránke, ale vždy si treba uvedomiť, že v prvom rade jeho úsilím bolo byť dobrým kazateľom, takže aj jeho najväčší znalec vlastne súčasný doktor Ladislav Kačic, ktorý pôsobí na Slavistickom ústave Slovenskej akadémie vied, vždy prizvukuje túto skutočnosť, že musíme ho brať v prvom rade ako kazateľa. V roku 1776 boli zakázané cintoríny na území mesta a krypty v chrámoch. Chudáci reholníci museli vstúpiť do krypt, vybudovať zvonka na viditeľnom mieste. Toho roku bolo veľké jubileum. Koncom októbra skalickí pátri Paulíni prešli zo svojej rezidencie do jezuitského kolégia a ujali sa výuky v nižších triedach až do syntaxe. Z ich rezidencie urobili normálku pre deti. V roku 1777 začalo mesto Skalica s výstavbou veľkolepého hlavného oltára vo farskom kostole. Dokončený bol 1778. Vtedy sa začala vojna s Pruskom. Na Bajanovej hudbe je zjavné, že tak ako sa usiloval vo svojej básnickej a kazateľskej tvorbe prihlásiť
vyjadrovacími prostriedkami ľudovému jazyku, tak aj v hudbe čerpal z ľudových, ale aj vlastne vianočných pastierských piesní. Je veľmi ťažké rozoznať v podstate, ktoré sú ľudové a ktoré sú už jeho vlastné nápevy, lebo sú veľmi podobné, ale pre Františkanov to vôbec nebolo podstatné, preto ani sa neuvádzali mená pri týchto kompozíciách alebo piesňach. Keď páter Peregrín Sočaj, kláštorný kazateľ a organista, dostal preloženie do Varadína, zľutoval sa tento skromný a čnostný páter nado mnou a zviezol ma až po Ďondež. Odtiaľ to už pešo išlo ľahko a za dva dni som dorazil do Jágru. Bože! Ja som si myslel, že tu v biskupskom sídle, jak živ som tam predtým nebol, musia robiť hudbu s veľkým H a že organista bude dozajista špičkový. Máš ho vidieť. Radšej som ja mohol pekne krásne ostať v Pruskom. Vstúpim do chóru a tu taký malý pozitív ako v dajakom tureckom dúpeti a v kostole samé dosky, šindle, ako by si vošiel do sklenárskeho verštatu. Hudbu viedol páter František Sombatej, ktorý v tom čase vykonával službu kazateľa. To ako by si počul kamandulský chór, noty žiadne, všetko len tak z pamäti. Od úžasu som strpol, vlasy sa mi zježili a stratil som reč. Zaúpel som, lebo sa na mne v skutku vyplnilo ono príslovečné z kaluže do blata. Ale všetko darmo, inej možnosti nebolo, chtiac nechtiac, musel som sa podrobiť juniorátnemu poriadku a začal som sa cvičiť v hre na organe. Môj učiteľ, páter František, keďže hral len tak podľa sluchu, nič nevedel zapísať, a tak som sa musel držať toho, ako on po pamäti hral, a znotovať, čo bolo treba pre zbor. Hoci Baján patrí spolu s Fojtom a s Runekom k najvýznamnejším hudobníkom salvatoriánskej provincie, nechcel byť iba hudobník, ale predovšetkým dobrý kazateľ. A o tom, že bol, existujú svedectvá, doklady o jeho pastoračnej činnosti, o počte zaopatrených, chorých a umierajúcich a predovšetkým z tých najchudobnejších vrstiev. Na to by sme nikdy nemali zabúdať.